Keď prišiel o všetko, zostalo mu jediné. Túžba po pomste. Kde si sa naučil bojovať? Otrok, z ktorého sa stal gladiátor. Keď sa ťa Riman niečo pýta, tak odpovieš otrok. Bojovník, z ktorého sa stal veliteľ. Zvolil ťa za voď. Neprosil som sa o to. Nie, ale ani si to neodmietal. Muž, ktorého sa obávala najmocnejšia ríša na svete. Bojovať proti Rimanom je ako stáť proti mlynu. Aj teba zomelie na prach. Spartacus. Dnes o 22:40 na Pluske.